Bolo to 5 rokov dozadu. Mal som nehodu na malom motocykli, ktorá si vyžiadala operáciu, aj predkolenia, aj zápestia naraz. A tá operácia podľa tvrdenia trvala 5,5 hodiny. V zásade, keď som precitol a zobudil sa, tak som začal cítiť bolesti v oblasti krížov, a teda zadku, ktoré neboli pred nehodou. A na môj dotaz som teda zistil, alebo teda bolo mi povedané, že teda mi stihol počas tejto operácie vzniknúť tlakový ulkus. Tak v zásade, keďže sa aj sám ranám venujem a som teda aj chirurg, čiže je to pohľad z dvoch strán, tak teraz už viem, že operácia, ktorá trvá takto dlho, kde sa používa teda aj hrubá sila, tak sa dá predpokladať strížny mechanizmus v oblasti kože a ten dekubit teda je naozaj vyšším rizikom aj u zdravého a mladého človeka. Čiže je dosť pravdepodobné, že keby boli použité v súlade už so súčasnými poznatkami napríklad penové krytia na ochranu tejto oblasti, tak takémuto mechanizmu sa dalo predísť. Áno, v tomto boli priami, to znamená vlastne jednak som sa aj ja spýtal a jednak prišiel aj operátor a teda oznámil mi, že teda im to veľmi ľúto, ale že teda k tejto situácii došlo. Bolo mi teda oznámené a teda zavolali mi lekára, ktorý ma vyšetril, nakoľko teda je to závažný stav a bolo mi to povedané teda, že ten dekubit tam je. Tak našťastie, ako hovorím, bol to povrchový dekubit, ale to, čo bolo nepríjemné, bola bolesť. A keď nie bolesť, tak aspoň tá malá bolesť, svrbenie, sviedení, ktorá bola ale tak neznesiteľná, že ja som v noci počítal na minúty. Nemohol som sa tej bolesti alebo toho sviedení zbaviť a bolo to dokonca viac otravné ako teda odoperované končatiny. No cítil som sa ako pacient, nie ako lekár. Čo bola pre mňa, by som povedal, veľmi dobrá skúsenosť, pretože naozaj ten dekubit bol povrchový, bol malý, relatívne rýchlo sa zahojil. Napriek tomu mi ako zdravému človekovi komplikoval život práve tým, že som sa nevedel vyspať. Nevedel som takto fungovať, nevedel som dobre obsedieť, pretože to bolo v tejto oblasti. Takže ma trošku posunulo aj v mojom vlastnom chápaní, profesionálnom, že aj malá vec dokáže veľmi znepríjemniť život. A keďže vieme, že tie dekubity vo väčšinou prípadov sú oveľa väčšie, závažnejšie a trvajú dlhšie, tak rozhodne musí znižovať kvalitu života tomu pacientovi. Tak keď sme vyhlásili, že už bol celý zahojený spoločnými silami, to bolo okolo 28. dňa od vzniku, keď sme to počítali, ale také definitívne zahojenie aj teraz s vyzretím, čiže keď som ja prestal vnímať, že tam niečo je, to mohlo trvať nejaké 3 mesiace. Prebiehalo to zaujímavo, pretože naozaj vždy som musel si pozrieť, ako tá rana vyzerá. Manželka musela vykonať, čo musela vykonať. Museli sme operovať, pretože ona nie je zdravotníčka. Takže veľa vecí som jej musel vysvetliť. Takže myslím si, že tieto fáze nás skôr tak utúžili.